Aby som vás privítal na jubilejnom 70. ročníku štefanského futbalu. Som rád, že sme sa stretli v takomto hojnom počte a že udržujeme takúto krásnu tradíciu. Teraz som prišiel pár statistických údajov, ja som to včera poslal, každý som mal mať, kto má e-mailovú adresu, ako do komu chodí tá moja korešpondencia, by mal mať v pošte, včera povedal, že som to posielal, by som mal malá spoluúčasť na organizácii tým, že tam napíšete pár slov, lebo to potom hovorím spestri tú schôdzu rôznymi vtipnými narážkami. Keby si to bolo povinné, každý dal hlas. Nemôže hrať. A on sa prihlásil prvý, že Igor, ja môžem hrať, ale nemôžem chodiť. Mám funkcie predsedu 70. ročníkom. Samozrejme, nie je to tak, že by to ostalo tak, jak som sa ja k tomu dostal. Ja vám to len v krátkosti poviem, že po 30. ročníku som robil na jednom oddelení s predsedom Štefan Kapulacom Stankovským, ktorý robil predsedu a on mi hovorí, že áno, ja už na 31. ročník nejdem, zober do srdiečka na schôdzu tieto dokumenty, poďakuj im za mňa, za dôveru a nech si zvolia nového predsedu. Samozrejme na schôdze sa žiadny predseda neprihlásil. Ešte skorej utiekli z tohoto do schôdze a čašnička mi kričí po mne, že počúvajte, a čo tí papiere tam? Za to boli takí dva štosy zápisníc z tých ročníkov, tak som to zobral a o rok na tú 31. ročníku. Zas samozrejme, tak som to robil 42 rokov. Ale treba trošku štafetu dať do rúk mladším predať, s tým, že možno tam prinesú taký nový vietor, nové myšlienky, nové nápady. Takže, Peťko, dúfam, že príjmaš túto úlohu. Kto je za? On to musí prijať, zase nebudeme, ale hovorím, že tento rok už robil ináč. Ja mu samozrejme budem nápomocný, tak jak keby sa tejto zmeny neustali. Dobre? No dobre, no. Tak Takže ďakujem. zatiaľ sa novým predsedom Štefan klubu stal Petr Lučen. Zdržal sa niekto? Je proti? Skúste. Ďakujem, Petr, gratulujem. Vybavil ako sponzorské od niekoho jednu požiadavku, čo mal, aby sme sa potom odfotili, lebo je tam meno toho sponzora. To si všetci kúpime. To je celé. Takže to treba si teraz obliecť nejak na seba, však ja verím, že v slniečku sme objednali, že nebude pršať, takže keď si dáte dve trička pod to a na to zima vám nebude. Bude to viac behať. Dobre? Dobre, takže zatiaľ dám slovo Igorovi. No, ďakujem. Si ho vynútil, čo? Vynútil, lebo naozaj ide ten čas, máme to dosť na klap a chcel by som dneska takú ozaj jednu dobrú myšlienku, čo ma v noci napadla. Ja som nejak nespal dobre, asi kvôli tomu, že teda ten predštartový stav sa možno ukázal. No ale dlho ma už trápi to, čo nejak mi neviete odsúhlasiť. A táto myšlienka je úplne dobrá, lebo je spojená ešte s niečím iným. Tých 20 minút, čo to, Šaňo to tam aj vypisoval, tých 20 minút povinné hrať len základná zostava.
Nesúhlasím s tým, aby nastúpil niekto a po 2-3 minútach už ide preč. Je to 50-ročný chlap a zrazu miesto neho vidím, už okolo mňa ide nejaký rýchlik, čo ho ani nespadá. 25-ročný. Takže kto teda si netrúfa hrať tých 20 minút, tak nech radšej kvôli 2-3 minútam, z toho ešte minúta sa drží minúta ticha, tak kvôli tomu nech sa radšej ani nepreslieka, lebo potom bude zima. A ľúbilo by sa mi to takto, to je tá myšlienka, čo ma napadla, že po 20 minútach rozhodca by zapískal, vtedy by sa držala tá minúta ticha a vtedy by tí starí už pekne mohli odísť. Mŕtvych by asi neodniesli. Peťo, nezosmiešuj. To je vážna vec, lebo... Myslím akože bez energie, tak som to myslel. Ale Nie, že studený. Unavený. A ešte teda, keď mám slovo, tak ešte mi napadlo, hádávame sa kvôli offsideu. Ja by som ten offside tam zrušil. Lebo ten VAR, to aj tak my nemáme a kvôli tomu, aby sme nadávali rozhodcovi, jedni ho budú chváliť a druhý mu budú nadávať, no na čo? Navyše bol posraný len na jednej strane. No a posraný len na jednej strane. Hrávali sme ten golf a nikdy tam nebol offside, sme nehrali a vždy to bol pekný fotbal, no tak prečo by sme si to mali my tu sťažovať? Tam ani čári neboli, ani brány neboli. Nie len offside. Ale to, čo si tam ty napísal, že malé brány, však na golfe bývali normálne brány. Jaké? Neboli malé, však to boli malé brány. Neboli malé, však to boli veľké bránišťa. A hornú sa nemali. Boli rugbyové. No dobre. Tak teraz neviem, kedy predseda o tom by mohol rozhodnúť. Ešte starý? Ja sa k tomu vyjadrím. Určite nesúhlasím s tým, čo Igor hovorí. Poprvé, základné pravidlo je a bolo, že sa 10 minút bolo vyčlenených pre tých starších hráčov. Potom 10, vždy bolo 20. 10 bolo vždy. Aj to je moc. To bolo 10. Potom starí si vyžiadali, že nebudú chodiť, lebo že im sa tam na 10 minút neoplatí, tak sa dalo na 20. Môžem súhlasiť s tým, teda môj názor je, že dobre, vrátime sa k pôvodnému pravidlu, ktoré upravíme, že teda 10 minút sa musí hrať, aj keď budú hrať 3 proti 11, keď to poviem prehnané. To znamená, že keď odstúpi, či sa zraní, či nebude vládať, 10 minút, lebo to bolo aj také pravidlo, bolo, že prvých 10 minút... Ja si ho nepamätám. Majú tam dosť takých, čo majú... Ale však nikdy sa nestalo, že by niekto musel odísť po 5 minútach, lebo vy domáci, vy sa hrabete len vyhrať. Tak vy to si robíte. 20 minút sa nemohlo striedať, čo to No ale však práve, že sa nemohlo a vy ste furt striedali. Ako len starý hráč, mohol ísť preč, ináč nikto. Však, Ale pre mňa, však mohol, však ale ja hovorím, že nesmie. všetky pravidlá za 42 rokov sa upravovali vždy len prospech exilu. Tak nerozprávajú domáci. Vždy len prospech exilu. Vždy hľadal. Preto som aj tu čítal výsledky, keď bolo 15-5 pre víťazstvo pre exil, nikto neriešil žiadne pravidlá. Potom zrazu sa to začalo otáčať a všetky pravidlá, ktoré sú upravené posledných 3-4 pravidlá, čo sa upravovali, vždy to bolo prospech exilu. Ale dávam hlasovať, kto je za to, ako 20 minút, jak Igor navrhoval. Koľko je? Raz, dva, tri, štyri, 5, 6, 7. Daj hore ruku. 12.
Kto je proti? Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 10, Väčšina. 13, 14. Ešte ja by som považujem za nesmysel, ale dobre. Neviem, čo vlastne prešlo. 20 minút. Samozrejme, pokiaľ ten starý hráč toto povie, že ide dolu, tak ten dom sa zraní. No, pôjdem, nech to nemám mladý. Dobre, no. Nie, najstarší musí ísť. Najstarší zdravičky, tak, jak je doteraz. Ale ešte jednu vec, mám jeden návrh, že máme tu dve ženy. Ja by som navrhoval, aby žena mala prednostné právo nastúpiť, aj keď vekové nezodpovedá do tej základnej zostavy. Pretože tam sa asi hodí skorej výkonnostne a aj teda z takej úcty a aj z úcty k ženám. Ale post brankára obsadzujeme bez vekových obmedzení. Čo hovoríš? Môžem s tým súhlasiť. Obehne nejakého domáceho starého a bude problém. Ja si pamätám, Tapio odišiel po 5 minútach a ešte sa tomu spál. No a čo? Tapio nebol 10 rokov. Však ale keď chodil. Bolo tiež hodíte po 5 minútach. Čo? Dobre, ale toto není normálne. Budeme mať mladší základ. Dobre, to ten Hurbo vymyslel tých 20 minút. My budeme mať mladý základ. 20 minút a potom len Dievčatá môžu dať základ. Všetko to urobili jednotný hlas. No ja som zaplatil, ale rozhodcovi potom povedz, áno, tých 20 minút. Čo nie je digitálne.